Pridáš sa k nám do trojky? Ale nie. Tak nie. Vitaj v trojke. Podcaste, kde naše rozhovory odhalia rôzne príbehy, zážitky a pohľady na svet. Témy, ktoré ťa bavia aj tešia. Či už si doma, v práci alebo na cestách. Zabudni na nudné rozhovory a nekonečné diskusie. My sa radi pýtame a oni odpovedajú. V trojke ťa to bude baviť, sľubujeme. Tak neváhaj a pridaj sa k nám do trojky. Podcast v trojke. Dneska tu je s nami výnimočný hosť. Povedal by som veľmi zaujímavá mladá dáma. Slečná. Ahojte, tak ďakujem za pozvanie, že som sa mohla prísť. A ja som Lea, mám 12 rokov, chodím do školy jak normálne dieťa. A čo? Vidíš, ale toto si musím zaberať príklad, že ahojte, volám sa Mati, som taký normálny chlapec. Najbližšie na pohovor ideme takto. Ahojte, volám sa Aďo, som taký normálny chalán, mám 22 rokov. No čo viac tomu povedať, nie, Leoška, ahoj, vítame ťa. No, pre mňa si akože veľmi zaujímavý a inšpiratívny mladý človek, ktorý vždy, keď príde do práce k mamine, ja pracujem s tvojou maminkou, a vždy, keď tam prídeš, tak vždy si mi... Pozdravujem aj maminku. Ahoj. Maminku Zuzku. A vždy, keď si tam prišiel do tej práce, naozaj tvoje rozhovory s tebou boli naozaj obohacujúce pre mňa a boli na jednej úrovni. Mal som pocit, že sa rozprávam nie s 12-ročnou, vtedy ešte s 11-ročnou slečnou, ale ako keby aj s 18-ročnou babou. A že to ma veľmi inšpirovalo a povedal som si, že prečo nie? A myslím, že aj ten tvoj sen bol ísť do podcastu, nie? Že mala si, že rada počúvaš podcasty teda doma. To je pravda, ja milujem podcasty, že... Akože mám jeden vyhľadaný, ale aj keď zaspávam, tak ja mám taký, že mám rada ticho a tmu, ale zase vždy, keď zaspám, tak ak mám možnosť, tak ja si vždy dám to slúchatko do úst, akože do ucha a počúvam podcasty ako rôzne témy. Mám nejaké vyhľadávané, ktoré si akože vždy stiahujem a počúvam ich. Lebo napríklad na noc ja nemám rada také, ktoré som nikdy nepočula. Lebo mňa to zaujme a nespím. Takže si viackrát vypočuješ aj napríklad taký jeden a taký istý podcast? Ja to milujem. A aké najradšej podcasty počúvaš? Teda určite, že podcasty v trojke sú podľa mňa že veľmi super. Tie sú asi na prvom mieste. Áno, jasné. Tie sú na prvom mieste. A potom sú aké? No tiež voľný čas, koničky so známymi osobnosťami a tak. Podcast v trojke. A kedy chodívaš spávať? Máš nejaký režim, že kedy chodíš spať? No ja to máš tak si udržám takých tých 10-9 hodín, ale asi väčšinou tak o 8:30. Že o 8:30 je také, že ideš a zapínaš podcast a ideš spať. Tak okolo tej 9-10 chodíš cez víkendy. Či ani vtedy nie? Viac ako 10. Dokedy ťa mamina necháva, že tak najdlhšie hore? Trošku Asi okolo 11, ale keď sme u nejakých kamarátov, že čo ja viem, že u sesternice, ktorú dlho nevidíme a čo ja viem, u nich spíme, alebo tak väčšinou niekedy minulo sme boli hore až do 12. Nemyslíš vážne? OK, Zuzka? Ale to sme zase potom spali do 9. Takže ste si to vykompenzovali, chápem. Ten spánok tam teda je a cez ten bežný pracovný týždeň, teda školský týždeň, chodíva spávať. Chodíš, pre mňa pracovný, pre teba školský, chodí spávať teda o tej 8:30. OK, a ako vyzerá tvoj bežný deň? No, vstanem, asi mám nastavený väčšinou budík o 6:15. Vyberiem si veci zo skrine, pretože ja neznášam, keď si mám večer vyberať oblečenie zo skrine. Podľa mňa je to strata času, tak si to vyberiem vždy ráno. A potom sa oblečiem, dám si raňajky, umyjem zuby a ak mám čas, tak si, lebo ja mám také, že o 6:50 chodím z domu na autobus a ak mám čas niekedy, tak si niečo prečítam. Takže ráno stíhaš čítať? Áno. Akože knižky? A čítaš si veci do školy, alebo sú to nejaké také knižky, že voľnočasové? Ale... Ak mám písomku v ten deň, tak si tak si čítam nejaké poznámky, ale ak nie, tak si čítam nejaké voľné, akože... knižky alebo časopisy, prípadne komiksy. A máš rada nejaké obľúbené knihy? Lebo napríklad som počul, že veľmi rada čítaš, či? Rada čítam, ale obľúbenú knihu nemám. Že nemáš. A máš nejaký obľúbený žáner napríklad, ktorý čítaš? Komédie a fantasy.
A fantasy, že aké? Harryho Pottera si čítala? No a čítala som po 4 a to aj tak posledné 3 knihy v češtine. Prvú som čítala a tu som prečítala 2-krát, možno aj 5-krát, Tak neviem. sa ti páčila? Hej, začala som čítať Jano zo Zeleného domu, ale nikdy som nedočítala. Podcast v trojke. Kam chodíš do školy, ak nám môžeš povedať? Na gymnázium Jana Papanka na Vazovovej. Alias Vaska teda, možno Alias Vaska. to všetci poznáme pod tým. Inak tento názov počujem, že prvýkrát. To je úplne, že musím sa Ako priznať. Vaska alebo Nie. gymnázium Jana Papanka? To Papanka, hej, toho pána, lebo akože vždy to poznám pod slovom Vaska, alebo chodím na Vazovú, alebo na Vasku. To je akože veľmi dobrá škola, musím ti povedať, že ti gratulujem, teda ty si tam prvý rok teraz. Áno, A príjme. mala si tam vlastne aj príjmačky. Áno, Ako na to? ktorých som bola 3, aby som sa mohla pochváliť. OK. A z koľkých? Z 230 koľko, Prosím neviem. ťa, odísť tohto. Ale Asi neviem. Dneska už moderuje ona. dá sa mi, že asi ich tam bolo dokopy ľudí, ktorí sa prihlásili na príjimačky 238, ale niektorí sa nezúčastní asi takí 20, takže No asi takže 200. dajme tomu, že stále to je na 200 a ty si skončila tretia. Wow. Takže je to veľký Týmto ti gratulujeme. Gratulujem ti. A baví ťa tá škola? Samozrejme, musím pochváliť našu školu. Dúfam, že to budú počuť všetci, ale že fakt o 1,000,000% je lepšia ako tá predchádzajúca. A boli ťažké príjmačky? Lebo možno niekto to teraz počúva aj na 9 je, alebo 8 a hovorí si, kam pôjdem na tú strednú, na to gymnázium a možno uvažujú, že by možno išli tam. Veľa detiek tam chce Možno, že aj ísť. niekto v tvojom veku, vieš, nad tým akurát teraz rozmýšľa, tak možno by ho zaujímalo, že No ako to z čoho sa prebieha? skladali napríklad tie príjmačky. Bola tam iba matematika, slovenčina a zdá sa mi, že z každého predmetu bolo 15 otázok. Teda nie som si stále, zdá sa mi tak. A z matematiky, tak to, keďže som mala aj doučovania rôzne, tak to bolo pre mňa úplne jednoduché. Proste, že išla som, mala som z toho samozrejme plný počet, takže aj tak som sa dostala. Ale vlastne, že to bolo podľa mňa matematika úplne, že jednoduchá, že podľa mňa by mohli byť aj ťažšie, alebo tam, že kombinatorika, logické myslenie, lebo ono tam sa veľmi nepreberá, že to, čo sa preberá v normálnej škole, napríklad, že proste, že tam sa preberá násobilka v škole a také. Aha. A tam napríklad na príjmačkách chcú také, že kombinatoriku, lebo to sa napríklad v normálnych školách neučíš, to sa musíš. Napríklad my si môžeme kúpiť také, jak to povedať, skúšobné testy a vlastne tam si môžeme všetko vyskúšať, že čo tam asi bude. No, tak toto je akože veľmi zaujímavé podľa mňa. Wow. A na tieto skúšky alebo príjmacie pohovory si sa učila sama? A že maminka, bože, aj pomáhala tie mamina alebo tak, takže ako to bolo? Mamina ťa nepočuje. Neviem ani, ale ona mi s tým akože veľmi nepomáhala, to skôr ocino, ale on mi vybavoval všetky doučovania, lebo on vedel, že ja sa sem chcem veľmi dostať. Že Takže tam bolo to, že ty chceš vlastne, že to je Áno. podľa mňa veľmi Ty si dôležité. sama vlastne našla aj tú školu? Ja som to už akože vopred mala vyhľadané, len potom s tou druhou, akože rezervnou, to bolo Áno. ťažšie. Tak som si našla najbližšie gymnázium a keď som tam išla na príjmačky, tak to som akože oľutovala, že tá škola, tak to sa mi Nesadla ti. nepáčilo. Áno, Cítiť áno. človek, že Nesadla mi. toto je presne to, čo ja asi chcem. A ty sa cítila pri tej Vaske. Tak lebo teraz vidno, že úplne žiariš. Úplne, Ja, akože to je keby fakt, že ťa videli tí úplne žiariš. profesori, tak ja ťa už príjmem len bez toho, aj ti dá maturitu už asi do rúk, lebo fakt, že vidím, že si úplne nadšená z tej školy, takže učila si sa akože primárne teda aj s ocinkom, sem tam ti samozrejme maminka pomáhala, maminka má iné starosti v domácnosti. Som veľmi rád teda, že si na tú školu sa dostala a teda gratulujeme ti ešte raz, ale bol teda chtiť k tebe, že ty si tam chcela na tú školu ísť a to bolo to dôležité, že ty si prejavoval ten záujem aj tie doučovania, alebo možno, že chodila si na ňoho asi často na tie doučovania, alebo koľko si mala tých? Matiku 2-krát a slovenčinu tiež 2-krát, ale podľa toho, ako sa im uvoľnili termíny, lebo oni mali samozrejme aj iné doučovanie. 2-krát do týždňa? Áno. Podcast v trojke. A nejaké krúžky?
Alebo nejaké, môžeš najprv povedať nejaké svoje obľúbené predmety, ktoré... Tak poďme k tým predmetom v tej škole. No, keď sme ešte pri škole. Dobre, tak môj najobľúbenejší predmet je informatika. Ma neprekvapuje. Každý mladý, že... Každý mladý, hej. Bude to telesná alebo informatika. Ale práve, že to som jedna z jediných, asi sme tam takí 4, ktorí ju majú radi. Aha, takže preberáte podľa mňa niečo zložité potom. Ale pre nás to možno Práve, bolo že- vzácne, Aťko, prepáč, olej, že my sme mali ešte tie CRT monitory, Ježiš. staré, a Aj len to nehovor. prichádzalo vtedy, akože aj sme mali prvý taký, že osobný počítač doma spoločný a pre nás to bolo veľmi vzácne na tej škole mať tú informatiku a hrať sa tam tie hrať hry. sa na počítačoch, lebo nie každý vtedy asi Mal. mal mať ten počítač. Hej, a preto to asi bolo možno pre nás asi takže obľúbené. A možno vy už ste možno takýto presítení, Ale či? ja si už skôr myslím hlavne, že oni už, lebo keď to máte radi 4, to mi veľmi nesedí, poviem pravdu. Takže mne to príde také zvláštne a ja sa opýtam, že potom čo tam také preberáte na tej informatike? No, keďže sme tam akože prvý rok, tak oni majú tiež nejaké osnovy. A teraz robíme, že v skicári, akože, že máme kresliť. Ja to nemám rada, že ja keď mám niečo robiť akože v skicári, tak ja, že nemusím veľmi, ako urobím to, lebo akože mám rada grafiku, ale nie na takejto úrovni, že robím v nejakom 2D skicári. Ako, ak to počuje moja pani profesorka, prepáčte. Ty chceš ísť proste inde. Ty chceš robiť vo Photoshope, chceš robiť normálnych profesionálnych programoch. Napríklad After Effects, Adobe a podobne. Animáčky, úplne rozumieme. Každý program nemusí vyhovať každému a to neznamená to, že ten predmet ťa nebaví, ale samozrejme Tak sú veci, ktoré ťa bavia. Povedala, že ju baví, takže podľa máš to najobľúbenejší predmet, ale sranda, že... profesorka musí podľa mňa byť celá šťastná teraz. Však pani profesorke, ona má aj krúžok programovanie ľahko a ja k nej chodím. OK. A my tam aj teraz napríklad máme mať deň otvorených dverí a napríklad ja tam dúfam, že sa mi podarí, chcem urobiť kvíz ohľadom našej školy. A robím to v Scratchi a napríklad, že chcem to urobiť takou zábavnou formou, že prečo by ľudia mali prísť na našu školu, akože. Robím to formou kvízu, že čo ja viem, že dám tam fotku našej, akože, ako vyzerá naša škola spredu a že týmito bránami do školy prejde veľmi veľa žiakov. Koľko cca ich prejde? Jo, strašnú chuť tipnúť. Počkaj, vieš číslo? Nevieš ešte? Iba Nie? okolo. No, OK, tak dáme, že okolo, môžeme, že iba, že poďme, že A povieš, orientačne. ktorý je z nás bližšie. A nemusí to byť, že to byť tvoje okolo, nemusí to byť úplne že Dobre. potvrdený fakt, ale ja sa chcem, že že typnú, že dobre, že cez deň prejde s bránou školy, máme stres týgovek na skúške, 438 žiakov. Nie, viac. Podľa mňa to bude okolo 600 až 700. Si bližšie. Vieš čo, akože dobre, no. Mati, logika. Daj ešte nejakú otázku. Mati chce vyhrať, aspoň remíza. Poviem ti, že predtým by si bol, akože asi pred takými 10 rokmi. No, to je, ja mám tie staré statistiky. Ale pozri, ona aj nepovedala, ja už som vedel, že to Ale je dobre, no. Predtým, ako začalo byť bilingválne, sa mi zdá, že ich tam bolo okolo 520. Presne. No. Ale veď dobre, veď čo, chodíval som okolo. Tak som to rátal. No. Možno keby si chodil do školy, tak to bol asi... Keby som neblicoval, ale nie, ja som nemám rád blicovania. Počúvaj, no ty a blicovanie. Inak to ma zaujíma. Asi neblicuje, tak akože keď sa na ňu pozerám, tak ako nechcem ísť, ale pochybujem, že blicuje. Ona podľa mňa, keby blicovala, ona by bola pre toho školou rátala tých počet študentov, že ktorí naozaj, že robila by štatistiku. Že robím tú štatistiku a... Nie som v škole, ale som vedľa, ale som pred ňou a zapisujem Tak to, štatistiky. tak to už by som si nakračala do riaditeľne. To by si Pozdravujem obhájila. riaditeľku. Ale že to už by som si akože, nie že nakráčala, ale to už by som si asi vypýtal do učiteľky povolenie, alebo ako to nazvať, a prišla by som tam, že prosím vás, koľko máme žiakov na škole, alebo učiteľov, proste oni by mi to v pohode povedali. Víš, Ak nechcem mená, alebo tak to je v pohode. To je ten prístup, ty normálne ako keby rozmýšľaš, že sa mi na tebe strašne páči, že ty hľadaš tie riešenia, ty ho hneď rovno máš, Vieš, aj že... ten krúžok, vieš, že majú krúžok toho základného alebo ľahkého programovania. To je akože za mňa úžasné. My sme niečo také aspoň ja si to nepamätám, keď hej, tak ospravedlňujem sa mojej základnej škole. Ale mne sa nezdá, že by som také niečo mal. Tematické celky. Kam si to chodil, Aťko? Nebudem hovoriť. Ale bola to najlepšia základná škola v tom meste, kde som bol. Ja tam boli iba 3, ale aj tak bola. Takže, ale mňa strašne fascinuje to, že na toto si prišla sama, že teraz keby bolo, že deň otvorených dverí a ty zorganizuješ niečo takéto, že formou kvízu, alebo ti niekto v tom pomohol tú ideu dostať, lebo
veľmi pekne premýšľaš, veľmi sa mi to páči, je to také pre mňa vyspelé premýšľanie, že Tak ako by som to spravil, určite. ako by som to hravou formou, že... Aj tá hravá forma, to je niečo, čo zaujíme dnešnú populáciu a hlavne dnešné deti, keď to môžem tak... No ako udržať detskú pozornosť v dnešnej dobe je podľa mňa veľmi komplikované, nie? Áno. Či? No, ako Tým celkom... asi nemáš problém s pozornosťou, či? Nie. Ja mám poruchu pozornosti. Ja Ty medzi áno. tým som sa pozrel na všetky rohy v tomto Ale on je ADHD. Ja som aj ADHDčkar. Zatiaľ nepotvrdený, ale podľa mňa mám ADHD, ale snažím sa na tom pracovať. Ale že to sa mi teda veľmi páči. Tú ideu si dostala sama? Ako nám učiteľka povedala, že ak chceme, tak by sme mohli niečo urobiť na deň otvorených dverí našej školy. Takže iba toto povedala a ty si jednoducho Áno. dostala hneď Možno sa nápad. prihlásila a... Nie, lebo to nám povedala ešte na krúžku. Tam sme vlastne boli 3, jeden chalán, tak on tam už dlho nechodí. Ale vlastne že mňa už hneď napadlo, že čo by som mohla urobiť, lebo ja akože čo jediné viem urobiť v tom Scratchi, že nie programovať hru, ale že viem urobiť kvízy. To je super. To je super. Takže vytvoríš teda kvíz, keď sa ti to podarí, tak vytvoríš kvíz pre DODčko. Na to Takže- DODčko môžeme ísť aj my dvaja? To som sa Jasné. chcel opýtať. A iné obľúbené predmety nemáš? Iba informatika? Máš rada aj matiku, nie? Matiku sme Mám. počuli, že máš veľmi rada. Mám, tam mi celkom ide, ale keby aj tie známky sa na tom odrážali. No, ale ako mne tie... Teraz maminka nebude počúvať, aké máš známky. Asi to ona o tom. To vie. To však EduPage? Áno, ale z Aj, matiky mi vychádza najhoršia známka. To ak počítam správne, tak 3. A to není najhoršie. Není, to je To stále akože- dobré. Akože na Gimpel je to výborná známka, pretože tam je aj 3 dobrá. 5 na Gimpli je ako 3 na základke. A čo si myslíš o tom napríklad, lebo ja som zástancom toho, že nie musí ísť každému všetko rovnako. Není všetko o známkach. Samozrejme, že treba sa učiť, treba sa vzdelávať, treba akože sa rozvíjať, aj to myslenie, aj všetko, ale to neznamená, že keď máš 3 v niečom, že z jedného predmetu, ktorý ti niekedy moc nejde, že si zlá. Ty sa rozvíjaš napríklad v tom, čo ťa naozaj baví. Napríklad to programovanie. No. Možno 2-3 roky zistíš, že ťa to tak extrémne baví, že budeš programovať už pomaly JavaScript. Ale podľa mňa nikdy na tom gymnáziu Áno. nevieš, kto v tej triede sedí, či Ale- bude si lekár, politík, Ale gymnázium je záchranár. presne o toto. Ono ťa nemá pripraviť, že není to stredná odborná škola, ale gymnázium ťa pripravuje podľa mňa, aspoň za mňa, všeobecne. Čiže ty bude na tebe v konečnom výsledku, kam sa ty rozhodneš ísť. A za mňa je toto myšlenka a ideológia gymnázia super, lebo máš tam všetky predmety. Od biológie po matematiku, programovanie, informatika, máš tam absolútne Krúžok s všetko. najlepšou informatikou. Áno, ale vieš sa rozhodnúť ísť, aspoň za mňa, že ty sa potom vieš rozhodnúť ísť hoci ktorým smerom. Nie si ako ja napríklad, že mám iba odbornú školu, čiže ja som sa musel pozerať viac na tie odborné predmety a keď som chcel ísť niečo napríklad medicínskeho oboru, tak som si musel sám dobiehať biológiu a chémiu a podobné veci. No a si ju až dobehol. Som už predbehol. Predbehol si ju. Ty si predbehol dobu, ale nie, to nie sme o nás, Nie, teraz ale- je to tu o tebe, ale Ačko, ale hej, hovoríš. Podľa mňa, napríklad, ako si to myslíš ty, že vadí ti to, že ti matika možno nejde perfektne, alebo nie si v tom najlepšie? Ako mne to celkom nevadí, že možno ako je podľa toho, že ako preberáme tému na tom danom predmete. Akože mám predmety, ktoré že nemám rada úplne a mám predmety, ktoré nemám rada čiastočne, že napríklad nemám rada na matematike geometriu, keď tam preberáme. Alebo neviem, proste Chápem. také... Chápem. Ani v Nemusí práci ti jednoducho- niekedy nie je všetko úplne, že tak, ako by si chcel robiť a robíš Myslím, veci, že to ktoré veľmi tiež- dobre poznáme všetci, že nevždy to ide tak, ako... Že niektoré to bolo veci ísť. máme radšej v tom danom obore, a niektoré veci neradi robíme, takže je to úplne, že normálne. Podcast v trojke. Nejaké mimoškolské krúžky, že čo sa netýka školy, ale rozvíjaš sa tak sama? Môžeš nám povedať, že Jasné. napríklad aké? Mám klavír, dramatický a mám ešte švihadla ako rope skipping, čo nie je veľmi akože Čo, prosím? rozvinutý. Rope skipping. Takže vlastne tancuješ na Ok. švihadle? Že skáčeš Tancujem skôr so švihadlom. so švihadlom, tak som to myslel. No áno. Aťko, no Ale nepoznáš prosím to. ťa, ja som sa aspoň chytil na rozhovor. Ja som bol úplne mimo. Ja asi viem, čo to ceca je, tak preto... Ty si to robil, nie? Jasné.
ale napríklad rád skáčem cez švih, ale by si sa čudovala o tom, nevieš. No. Ale si mi to dával raz na tréningu, nie? Či to si Ale bol keby ty? si videla Mateo, tak sa... Ja som potrkal od rozbil smiechu, ti luster, hovorím. akože... Ja som Áno, prvý švih a ten luster iba, že... Dole a ty išiel. prosím, nie. Ale ja som tak povedal, že mi to není sympatické, to švihadlo a on to stále chcel, tak som pár vecí zničil a potom povedal, toto robiť nebudeš už, No. Mati. Prečo to švihadlo? Čo ťa na tom fascinuje? No, mňa tomu šviadlo priviedla moja trenérka, ahoj Jadi. Tak... Ačka moja, bože. Lobuška, ty si tak zlatá. Ja sa to tak roztiekam, úplne, že Úplne ja. Rodiča mám rada. Okej, ty si Ale- chodiace slnko. Ale tak vlastne ja ju už poznám vlastne od začiatku môjho života. Najprv som k nej chodila na tanečnú a vlastne asi až po škôlku, možno aj cez škôlku sa mi zdá, že som k nej chodila. A potom som mala také 2 roky pauzu, keď som k nej nechodila a potom zase som sa s ňou stretla na našej základke, kde som zistila, že ona má takýto krúžok rope skipping, tak som sa rozhodla, že sa akože k nej OK. prihlásim. A vieš nám približiť ešte konkrétnejšie, že čo je to ten rope skipping? Keď som to povedal správne. Áno, rope skipping je vlastne šport, už aj majstrovstva sveta, proste, že to nie je, že hobby, že OK. proste idem von, zaskáčem si, že je to už prakticky oficiálny šport. Nie som si tá, ale už sa mi zdá, že je to už aj v olympijských hrách, ale Že až Počka, tak? toto Že to už je chceli až tak dať. ďaleko? A preto robíme Mne sa ministerstvo zdá- športu, mne sa zdá, aspoň že to- tu. Lebo rope skipping. lebo sa mi zdá, že to chceli navrhnúť, neviem, že či to prešlo, ale pamätám si, že nám to niekto hovoril. Ale vlastne proste je to celkom ťažký šport, že tam sa musí, akože... Akože určite to musí byť fyzicky náročné, lebo aj skákanie cez švihadlo Maty by ti vedel povedať, že to je fakt náročné. Fakt. Je, aspoň za mňa. Pre mňa to je mega náročné a ja oni to nemám nejakú na to Ale talent. oni sú to aj vlastne viacero kategórií, že vlastne ono to je dobré aj na nie že kardio, ono je to dobré akože na posilovanie nôh. Ja mám práve, že strašne silné nohy oproti Oproti rukám, áno, áno. oproti Ty rukám. kokso. Ale napríklad, že musíme mať pevnú kondičku, lebo niekedy skáčeme aj 3 minúty stále. 3 minúty zdvíhaj nohy a skáč pritom a ešte buď zhrbený. Ešte zrbený. Že normálne Prečo máš byť hlava zrbený? dole, Prečo? lebo že veri pridávaš na rýchlosti na nohách. Áno, je to pravda. A OK. myslíš, že keď šprintuješ, tak ty si vystretý? Akože takto hore? Ja si tam odkedy Nie, pamätám, tiež to si bolo tak veľmi ne. dávno, keď som šprintoval. Už potom, samozrejme, Ale keď bol sa som na rozbehneš, takých je to krajských iné, kolách ale v šprinte. To musím Na si začiatku povedať. si tiež zhrbený, aby si... No keď sa ideš rýchlejšie pohol. rozbiehať, hej, no. No. Ale Maty sa už nevie zhrbiť. Ja som už zrbený stále. Áno. Ja zrobila moja profesia. Ale potom, toto je akože tá ťažšia časť, že máme speed, čo zdvíhaš nohy akože na striedačku a potom máme, že dvojšvihy a to vyskočíš a máš dvakrát prejsť, akože máš dvakrát prešvihnúť cez seba švihadlo OK. v jednom skoku. V jednom skoku. A vyzerá to jednoducho. Ale Vždy keď to veci takto vyzerajú počieš, jednoducho a potom vyzerajú, ak to potom tak sú naozaj že počieš, ťažké. ale ono je to fakt ťažké. Ako ja som sa to dlho učila aj u nás, čo sú teraz skrbci. Oni sa to dlho učia, že niekedy, čo sú u nás 1 rok, tak to stále nevedia. A Niekedy krpci aj sú 2, akože koľkoroční? 6, Takže od 6, 7. Od 6 rokov Áno, dieťatko skáče cez švihadlo. No, akože niekedy som sme úžase. No. my sme mali chvíľu aj, že tábor, skákanie cez šviadlo a tam nám chodili aj 5-ročné, 4-ročné. Aha. A vy ich aj učíte? Vy starší? Že Áno. Aťka vám teda... Takže im pomáhate vlastne. Hej, Takže že... s Aťkou pomáhate aj tým... A jak sa volá tá škola švihadla, alebo čo to máme? No náš tým sa volá Fun Skippers. Fanskipper. Fanskipper. Tak pozdravujeme celé Fanskipper. Takže pozdravujeme celé Fanskipper. Skippers. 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 OK, takže pozdravujeme Fanskippers. A týmto, to je, kde to je? Kde tam vieme ísť? Ako sa tam vieme dostať? Máme to na základnej škole Železničná a máme aj Instagram, samozrejme aj Už hádžem webku. follow. Už hádžem follow. Áno, a jak sa voláte na tom Instagrame? Ja si to tu rovno... Ježiš. A potom... Hopa. Poviem ti, ale sa mi zdá, že Fanskippers proste, že keď si to vyhľadáš, tak to tam máme. OK, ja to skúsim. Dobre. Toto ste vy? Áno, mám to tu. Máme to také oranžové Áno. logo. Červená tu je. Tak červená. A máte odo mňa 186 follower. Takže ste ako braní ako športový tím. Super.
Takže máte odo mňa follow, od dneska vás sledujem a... A keď náhodou prídem Matúšku, tak ho určite niečo naučíš. A mňa by ste naučili niečo, že keby som tam prišiel? Podľa mňa, hej. Je tam chvíľa 26-ročný chalan, že viem teraz tam prísť a... Nie? Či tvári sa tak, že asi nie. Nechceš ma tam, či? Hambila by som sa. Nie, akože ja by som to tam... Chceli by sme, akože podľa mňa ale... mám talent na to. No, máme tam takých maximálne, že 16 ročných nízlo. Ale dúfam, že nemáte lustre príliš nízko. To je asi 10 metrov? Mati, to ti bude stačiť? Asi, hej. Dobre, to som My rád. tam aj vyhadzujeme švihadlo do výšky, alebo keď sa nám niečo nepodarí, tak my ho hádžeme o zem. Tak toto Mati pôjde perfektne. Takže to je pohoda toto hádzanie by o zem išlo dobre, ale to už zvyšné to asi nie. Ale jedinú vec, čo potrebuješ, že nemôžeš dať, že proste nemôžeš dať za seba ruky. My musíme mať, že ruky akože na lopatky, nie na lopatky, pri sebe a tak skáčeš. Aha. Tak to je úžasné. Takže vlastne dá sa povedať, z tých mimoškolských aktivít je najobľúbenejšie pre teba toto, alebo máš radšej klavír, alebo... Dramaticky. Dramaticky máš najradšej? Chceš byť herečka? Asi, ale... Alebo speváčka? To nie. Takže To herečka. nie. Hej, skôr. Tak ale ty už si teraz herečka. Hej, ty už si, no pre mňa Markiza, hollywoodská Jojka, hviezda. všetky divadlá. Ozývajte sa hneď. Ozývajte sa. Slovenská televízia. Ako ja som chodila aj pred tým, ako som prestúpila na školu, ale nemusela, ale prestala som s tým na chvíľu, lebo aby som mala, akože zvládla v pohode príjmačky, aby som mala čas sa učiť. Ja som vtedy obmedzila všetky krúžky, že posledné, akože 2 týždne pred príjmačkami, tak ja som sa učila, že mala som kopec doučovaní, že čo sa dalo, mala som, že skoro každý deň doučko. Akože deň predtým som si dala pokoj, že sa do pracovného zošita ani nič také nepozriem. Zvládla som ich výborne. Akože... Toto je obdivuhodné. Podcast v trojke. Ty máš aj nejaký taký svoj time management, že máš nejak zorganizovaný svoj čas? Lebo akože toto všetko stíhať, vieš, krúžky. Do toho sa učiť gymnázium. Áno, do toho sa ešte učiť, chodiť na mimoškolské aktivity. Ako to všetko stíhaš? Len tak, sa musí povedať. Lebo akože dohodnúť sa s tebou na podcaste bolo horšie ako s biznismenom Digogos. Akože fakt máš toho strašne veľa. Áno. Že ja mám okrem piatku, mám každý deň niečo a pondelok mám asi najhorší, pretože mne o 14. začína krúžok, ktorý som mala mať pôvodne do 15:30, ale aby som stíhala ešte, čo aj s meškaním dramaťák, som si ho musela skrátiť do 15, lebo pol hodinu cestujem domov, o 15:45 mi začína ďalší krúžok, takže 15:45 som ešte stále doma, aby som si mohla ešte aspoň niečo dať do úst a vložiť si tašku, napustiť si vodu. Asi tie meetingy nie sú také zle, čo? Môj kalendár nie je až tak abukový, už sa ich nebudem sťažovať po dnešnom podcaste. Wow! No akože fakt wow. Ty a budúcnosť. Je to strašne taká podľa mňa, že špecifická otázka je možno v tomto veku. Tak určite, máš už nejakú ty víziu ako 12-ročná slečna? Pýtam sa takto. 12-ročná slečna, máš nejakú víziu už takto, že do budúcnosti, čo by si chcela robiť, akým smerom by si chcela ísť? Ja som ich mala akože veľa, to sa musí priznať, ale teraz aktuálne asi tá programátorka alebo dizajnerka, proste chcem robiť s tými počítačmi. Tak to je super. Ale predtým čo som sa čudovala, samozrejme, úplne malé decko, všetky baby chcú byť doktorky. Hej? Zverolejka. Moja sestra študuje, ale ver mi, že... Ako, ten time management bude potom ešte viac nabitý, no. Všetky malé dievčatá to milujú. Moja sestra má 7, doteraz to miluje. Ja neviem, ako tvoja sestra, ale moja sestra chcela byť princezna. Ale to chcú tak do 3 rokov. Potom už zistí... neviem, akože je to troška iné. Ty si nechcela byť teda tou lekárkou? Či? Celá, ja som... Celá aj ty? OK. Ale to potom... sa ti možno potom vráti. No ale potom som zase, že cukrárkou. Tam nezarobíš. Ja som toto... ale že ja som toto minule našla, že ja som ani o tom netušila, že som chcela byť, ale len som si pozerala... Ty si o tom netušila, že si to chcela byť tým. Áno, OK. Ale ja som akože vedela, keď som mala 6, ale teraz som si pozerala nejaké staré papiere, čo som si kresla a videla som tam, čo sme mali raz takú nejakú akciu a že čím si chcel byť, mal si nakresliť. A ty tam tam mala, také napísané, že cukrárka. Ale tak vieš, možno si len chodila rada na koláčiky, tak... Ale ja som ich rada robila z piesku. A mama vie piecť? Áno. A perfektne? Vie veľmi dobre piecť? Áno. A čo také najlepšie vie upiecť tvoja maminka? Čo máš najradšej?
Alebo čo chceš, aby ti upiekla? Najradšej mám babovku. Ježiš. Ale to je rýchle, to sa dá aj dneska. To ti upečem aj ja. Jem. Ako ja rada varím, ale nie, že pečiem, varím. Radšej ako pečiem. A mamina vie dobre variť? Áno. A čo také, že máš najradšej z jedla? Akože zo svojho, alebo z maminino, alebo možno povedať aj obecne. A čo má rada mamina inak? Úplne od veci. Neviem. Takže, a čo máš rada ty? Čo som mala... Kaša, celé rezeň, klasika. Nie. To nemáš rada? Nie. Čo som mala, že dlho som si držala toto, že cesnaková polievka, Aj bochník? ale nie, akože buď Ale nie bochníku krémová, buď bochníku krémová, alebo normálna, akože taká tá číra. Riadičná cesnačka. Áno, ale s kockami syru. Nie s nastrúhaným syrom, ale s kockami syru. Proste to sa rozpúšťa, to milujem. To znamená varí? Nie? OK. A paradajkovú polievku máš rada? Akože cesnakovú, áno, ale toto si vždy aj tu. Áno, aj v bochníku? To nie. To nie. To si musíš kúpiť špeciálny bochník. To musí byť špeciálny bochník na to. Toto cesnakovú polievku a pyrohy. To som si veľmi dlho držala. Pyrohy a ja. Čiže toto som si veľmi dlho držala, ale prešlo to. Teraz už z testoviny, ale stále mám rada aj tie pyrohy. A halušky? Halušky, tak ak si mám vybrať medzi pyrohami a haluškami, tak radšej pyrohy. A ja na to 100%. isté. A ešte aj s jarnou cibulkou. Toto je, že si mi tráfila do chute, že takto. Čo by si odkázala svojmu mladšiemu ja? Staršiemu myslíš? Alebo mladšiemu. Teraz mladšiemu. Neviem. Nemáš tam niečo také, že čo by si možno urobila? Zmenila by si niečo tým, že aká si bola možno pred rokom, 2, alebo... Inak by sa postavila k veciam, nie? Nič? Nemusíš mať. Asi veľmi nie, lebo ja som so sebou celkom akože spokojná, že niekedy človek má samozrejme, že nejaké slabé chvíľky, ale ono to počasie, že prejde, že on si uvedomí, že proste, že mám tu nejaké poslanie, inak by som tu nebol. Ježiš, to je zlaté. Toto som presne chcel doceliť, že máš strašne pekné hlboké myšlienky a myslím si, že... Čo by si možno, takže kde sa vidíš napríklad o 3-4 roky, čo by si chcela povedať svojmu možno staršiemu ja teraz, že kde by si chcela byť? Takému 17-ročnému. Alebo 18. Že možno sa ešte držať pri tom klavíre. Akože ak ma to chvíľu omrzí, tak sa k nemu aspoň vráti. Že ak úplne, že s tým predstavím, tak sa k nemu vráti. Lebo podľa mňa niektorí, že pri tom zostali, aj keď, že proste, že bojovali s tým a už ich to baví. Tak aspoň, že ak prestanem, tak sa chcem k tomu vrátiť. A že proste zostať pri tej informatike, držať si nejako dobré známky a aj tých kamarátov, lebo tí kamaráti, tak tých je potrebné mať ako, že aj rodinu, ale aj tí kamaráti, aj tí sú veľmi potrební. Podcast v trojke. A čo by si odkázala svojim rovesníkom teraz? Takú myšlienku daj na áno. Také na teraz sme to začali dávať, lebo sme to nedávali, ale už teraz to bude. Buďte proste takí, čo vás baví. Že čo ja viem, že ak vás baví programovanie, šitie, vyšívanie, nejaké ručné práce a niekto z vás uťahuje, tak si povedzte, že tomto mňa to baví a teba to nemusí. Tomto som ja výnimočný, že proste, že toto mňa baví, teba nemusí, tak sa proste o mňa nezaujímaj. Alebo v skratke, robte, čo vás jednoducho baví a všimajte si okolie. Zuzka, to je tvoja maminka. Leuška, veľmi pekne ti ďakujeme za to, že si prišla a naozaj ma rozhovor s tebou veľmi bavil a motivoval a inšpiroval do veľa vecí a naozaj obdivujem veľa na tebe. A niekedy by som si niečo zobral od teba, akože také, že povahovú. Ja by som si hlavne zobral možno v tom mladšom ja. Úplne. Že ako, niečo by som si od nej... Maminka môže byť hrdá na teba. Ty máš ešte vlastne aj ty môžeš byť hrdá na seba. A verím, že sa budete učiť naozaj a posúvať ďalej. Veľakrát som stotožnený s tým, čo rozprávaš, takže prajeme ti len to dobré. My sa ešte nevidíme. Hlavne, aby si bola úspešná, lebo možno so mnou sa už až tak často neuvidíš, ale ja ti prajem hlavne, aby si bola úspešná, aby tento rok pre teba bol, že ten jeden z tých najlepších a aby tie ďalšie roky boli iba tie krajšie a lepšie. A lepšie. Máš veľmi super rozmýšľanie, si úžasný človek, si úžasná malá slečna. Ja sa teším na tvoje budúce keď ťa stretnem o pár rokov, alebo ťa uvidím niekde buď v televízii, alebo kde v divadle. Tak si povieme, že toto je Leuška Kišová, ktorá bola u nás v podcaste. A jednoducho ja si poviem, že s týmto človekom som vedol konverzáciu a veľmi mňa osobne veľmi tešilo asi fakt jedna mladá, úžasná slečna.
A ja ďakujem za pozvanie. Ďakujeme ti veľmi pekne. Tak my sa týmto chceme s vami rozlúčiť a urobte si názor sami. Že niekedy, Asi si urobte názor niekedy sami, tu sa hodí to, že vek je len číslo. Nie v inom zmysle, ale v tom takom inom, že presne, že je jedno, koľko máte rokov, ale môžete byť úplne myslením niekde inde alebo vyspelejší, alebo aj tie pohľady, že môžeme sa niekedy učiť od tých mladších. A môžu byť nám aj dobrým zrkadlom alebo príkladom, alebo... Ja si myslím, že hlavne tým aj príkladom, ako si povedal, že to možno je fakt pekný príklad toho, že aj v mladom veku môžete rozmýšľať podľa mňa celkom pekne a má to v hlave dobre zorganizované. A počúvajte mladších a počúvajte aj svoje decka. Áno. A dávať, ja by som povedal ešte také niečo na záver, že venujte svojim deťom čas, lebo tu sa odvia aj to, že očividne tu rodičia venujú ten čas a fakt to je vidno, že všímajte si aj svoje deti a to, čo ich baví. Áno. Takže tak vám prajeme ešte krásny deň a počujeme Majte sa a počujeme sa na budúce. Leuška, rozlúč sa s nami. Ahojte. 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 Ahojte aj diváci. Ahojte. Čaute. Podcast v trojke.